Moja 90 dnes o štátnej vyberačke, výdavkovej facke a guli na nohe, ktorú možno so sebou ťaháš aj ty, tak pozeraj do konca. 3% ročne vyzerajú pekne, ale pri 4% inflácii je to reálna strata. Nové štátne dlhopisy Investor 2 z 2,7 a Patriot 2 s 3% kupónom sú skôr parkovisko hotovosti, nie motorenty. Pre normálne bohatého nepoužiteľné a úprimne ani pre rodičov to nedáva zmysel. Maximálne pre ultra konzervy. Korenty je disciplinované, široko rozložené portfólio, tak daj bacha, do čoho investuješ a prosím ťa, ochraňaj svojich rodičov pred zlými rozhodnutiami. 425 eur mesačne, teda o 80 eur viac, to sú nové minimálne odvody. Finančná gramotnosť 2.0 nie je len o tom nemíňať výplatu na nezmysly, je aj o tom, ako riadiť výdavky napríklad smerom k štátu. Skúsi prepočítať živnosť versus SRO a možno aj ty zistíš, že tým zvýšiš svoju investičnú kapacitu. Ale daj pozor, ak plánuješ hypotéku tento rok, tak najskôr financovanie, až potom prechod, aby si sa pre banky nediskvalifikoval. Nerieš emócie ani ukvapené rozhodnutia, radšej počítaj cash flow a najskôr sa porad s odborníkom. Vlastné bývanie je fajn, ak z teba 250 000 hypotéka, obzvlášť na začiatku kariéry, nespraví nehybný kapitál, rozumej, menej presunov za príležitosťami a teda nižší celoživotný príjem. Bývanie, v ktorom žiješ, je pasívum. Ak ťa stojí viac ako nájom, buď radšej dočasne v nájme a rozdiel investuj, napríklad do likvidných ETF. Získaš väčší výnos, väčšiu flexibilitu a možnosť presunu za lepšou prácou. Kapitál musí byť tam, kde ti prináša väčší výnos. O tomto všetkom podrobne v mojej novej knihe. Napíš do komentu kniha a ja ti pošlem link na stiahnutie zadarmo. To bola moja 90. Do komentu daj svoj názor, ak súhlasíš, lajkuj, zdieľaj, vidíme sa o týždeň.